Aj vám pekný štvrtkový večer. Vítam vás na technickom webinári spoločnosti Skyway Capital. Práve som dostal pripomienku v mojom mobilnom telefóne. Meno je František Solár, budem vás dnes prevádzať týmto technickým webinárom. Samozrejme, vítam všetkých vás zo Slovenska, z Čiech, z Moravy, aj z iných štátov. Vidím tu niektoré mená, ktoré určite nie sú zo Slovenska. Osobitne by som privítal Nadeždu, tá je už sa zúčastňuje každej mojej prezentácie. Tak ako som slúbil, už ako máme teraz také predvianočné obdobie, ľudia už veľa rozmýšľajú o nákupoch darčekov na Vianoce, ale ešte pripomínam, keď skončíme tento webinár, ešte stále máme možnosť 1 hodinu urobiť ešte posledný taký ťah, posledný záťah na registráciu nových klientov ešte s diskontom v 13. etape. Vieme, že o 22:00, respektíve 21:59 minút sa uzatvára úspešná 13. etapa rozvoja, implementácie, certifikácie spoločnosti Skyway a o polnoci moskovského času, čiže o 22:00 nášho času, prechádzame na 14. predposlednú etapu. Čo určite pre nás, ktorí sme v tomto biznise trošku dlhšie, je takým milníkom, nakoľko viete, keď sledujete spoločnosť a prekonávate všetky tie ťažkosti a všetky tie radosti, ktoré sme spolu dosiahli od 6. etapy, sme hovorili, no ešte nie sme ani v polovici z tých etáp. No a dnes môžeme povedať, že spoločnosti Skyway sa nachádzajú v predposlednej etape z 15 etáp, čiže v 14. etape. Ako som avizoval, no ešte v 13. ešte 2 hodiny budeme v 13. tak ešte máte možnosť, ako som hovoril, urobiť taký posledný mŕtvy ťah, keď skončíme tento webinár. Ale ja si myslím, že už väčšina z vás, ktorí ste mali urobený taký vlastný plán, ako do toho 5. decembra dodnes chcete robiť vaše aktivity, tak ste si všetko splnili. Ja som tiež ešte včera zregistroval jedného dobrého priateľa, zainvestoval celkom slušnú sumu, takže naozaj sa myslím, že 13. etapa veľmi úspešne vydarila. Ja som dnes pozeral na mojej stránke, viete, pribudla tam kolónka, môžete si pozrieť vaše výsledky aj v iných krajinách, čiže je to osobná štatistika každého z vás vo všetkých krajinách, kde máte zaregistrovaných klientov, spolupracovníkov, partnerov. Je to celkom pekný prehľad a na moje prekvapenie som dneska zistil, že v mojej štruktúre sú zaregistrovaní ľudia v 87 štátoch. 87 štátoch. Ja som o tom ani nevedel. Čiže pozrite si tú vašu štatistiku osobnú. Ja si myslím, že väčšina z vás budete príjemne prekvapení. Takým, ako by som pokračoval ďalej, prosím vás, dajte mi spätnú väzbu do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Webinár sa nahráva, takže budete potom môcť zdieľať, respektíve pozrieť si ho ešte raz. Myslím si, že áno, Norby, pozdravujem do Bulharska. Janka Ružičková, vidieť a počuť.
Pavel Stančík, áno, funguje, rastrpno, tak všetko v poriadku. Takže by to malo byť všetko super. OK. Ešte predtým, ako prejdem, ja som vám slúbil, že dnes vám ukážem novú prezentáciu. Ja som ju preložil. Ja ju začínam už používať. Napriek tomu, že našiel som tam dve chyby, ale nevšímajte si chyby. A všetci tí, ktorí budete mať o ňu záujem, iba mi napíšte do mailu, pošlem vám ju. Mne sa veľmi páči, je v takom novom, modernom štýle, veľmi prehľadná a dá sa urobiť, ja som to vyskúšal za 20 minút. Ja ju dneska budem trošičku rozprávať možno viac, ale naozaj veľmi reálne sa dá táto prezentácia zvládnuť za 20 minút, aj keď má 54 slajdov. Ešte na jednu maličkosť by som vás chcel upozorniť, respektíve na dve maličkosti. Viete, že stále sa prispôsobuje kabinet tej budúcej verzii, tej budúcej vízii, aby to bol postupne kabinet aj obchodníka s našimi akciami, tak je tam možnosť, tí napríklad z vás, ktorí máte niekedy problém a dlho čakáte na SMS správu, keď, ja neviem, preposielate peniaze kolegom, alebo čakáte na mail, máte možnosť si zadať toto overenie, štvorčíselný PIN, štvorčíselný váš kód, váš PIN kód a potom pri takýchto transakciách nebude potrebné a zaznačiť si, že verifikujete vaše prevody, respektíve keď posielate peniaze týmto kódom alebo týmto PINom, tak potom už nebudete musieť čakať na SMS. Ak ste registrovali a ste vysvetľovali kabinet novým vašim klientom, tak ste si všimli, že každému klientovi, keď sa otvorí nový kabinet, tak ten klient má možnosť, je tam viacero obrázkov a je možnosť zdieľať tieto obrázky, že prečo som sa registroval alebo registrovala do spoločnosti Skyway Capital, zdieľať na Facebook, zdieľať na Vimeo, tam sú niektoré možnosti. No a potom ešte jedna záležitosť, že keď zaregistrujete nového človeka, tak hneď po registrácii môžete mu objednať alebo môže si ten človek urobiť investíciu a môže sa mu poskytnúť niektorý z tých balíkov. Ja som včera tiež tak robil, že som registroval nového človeka a Inotrans, plnú objednávku Inotransu, trikrát pod $1000 som mu urobil. Platí to obmedzený čas. No a keď sa urobí do tých 5 dní objednávka, respektíve investícia, tak tomu človeku sa vypočítava plus 10%. Pokiaľ má jednorázovú objednávku, tak okamžite. A pokiaľ to má rozpísané na 10 mesiacov, tak po ukončení poslednej splátky sa mu ešte pripíše 10%. O 10% z hodnoty jeho balíka. No, pokiaľ máte niečo na mňa, čo by som mal objasniť, napíšte mi do chatu. Ja ešte snáď jedno, dvomi vetami zhodnotím tú akciu, ktorá bola vo Vilniuse. V sobotu sme mali školenie, veľmi efektívne, ako robiť publikovanú alebo publičnú reč, ako prednášať, ako má byť zostavená proste tá reč, úvod, stred, záver. Bolo to veľmi poučné. Naozaj som sa niektorým veciam priučil, aj keď už prednášam niekoľko rokov, ale človek sa stále niečo nové nájde. V nedeľu na druhý deň sme mali konfe, ešte do obeda do 1 hodiny bolo školenie, pokračovanie a potom po obede bola konferencia od 15. hodiny do 20. hodiny.
večer niektoré veci som publikoval na Instagrame, na Facebooku, mohli ste vidieť moje videá, niektoré moje fotografie. Je snáď jedna záverečná poznámka. Aj management spoločnosti Skyway Capital sa rozhodol, že ponúkne v krátkej budúcnosti programy na vzdelávanie, nakoľko už si uvedomujeme, že ten budúci rok, ten rok 2020, bude rokom tých ľudí, ktorí sa budú zaoberať Instagramom a Facebookom, minimálne týmito dvomi sociálnymi médiami. A osobne si tiež myslím, že to je cesta na priťahnutie viac mladých ľudí. My tu na Slovensku špeciálne ideme rozbiehať aj takú jednu marketingovú kampaň, ktorá má slúžiť jednak na očistenie mena v sociálnych médiách, na internete. Ideme robiť masívnu kampaň, na ktorú vás pozývam. Samozrejme, môžete ju aj vy podporiť tým, že budete zdieľať veci na internete, na Facebooku, ako to robia už teraz naši spolupracovníci z Vietnamu. Čiže zdieľať pravdivé veci, zdieľať veci z hlavných stránok. Tých stránok máme naozaj teraz dosť a sú veľmi kvalitne pripravené. Kvalitné fotografie sú tam na zdieľanie, na skenovanie, takže podporte tú kampaň. Tá kampaň bude trvať minimálne 3 mesiace. Má dva ciele. Jeden cieľ, ako som hovoril, zvýrazniť tú našu značku, očistiť od všelijakých takých trolov a ohováračov a tak ďalej. Rád by som bol, keď niekto na Slovensku napíše do internetu Skyway, aby sa na prvých miestach objavovali pozitívne články. Aj keď sa bude meniť, ako som hovoril, v rámci toho rebrandingu, všetko sa dozviete, budú tam niektoré zmeny ohľadne aj názvu. Všetko sa to robí, samozrejme, kvôli tomu, že už, ak môžem tak povedať, že konečne prichádzajú k nám strategickí investori a tí chcú investovať seriózne peniaze do čistej firmy. Myslím si, že nejak viac tomu dodať nie je potrebné. Nechcú investovať do firmy, ktorá bola súdená, bola na súde, aj keď ten súd vyhrala, samozrejme. Nechcú investovať do spoločnosti, ktorá má zlé meno na internete. To je prvý fakt, ktorý bude potrebné vo veľmi rýchlom čase zmeniť. Čiže preto aj ja som sa rozhodol, že urobíme na Slovensku takúto marketingovú akciu, ktorá bude trvať, ako som hovoril, minimálne 3 týždne. Prvý cieľ som hovoril tejto marketingovej propagácie a druhý cieľ je prilákať nových ľudí. Mám dohovor s tou spoločnosťou, sú tam niektoré veci, ktoré vedia garantovať. A po troch mesiacoch, keď to bude veľmi dobre fungovať, tá spolupráca, tak samozrejme môžeme potom tú spoluprácu predĺžiť. Priprevodok posledkov partnerovi z kabinetu do kabinetu už prichádza potvrdzovací kód do mailu len v prípade, že je nastavenie dvojfaktorovej verifikácie. Ak táto nie je urobená, tak tento kód prichádza SMS-kou. Ja čo som vyčítal podľa toho nového, že už na SMS-ku nebude potrebné čakať ani na mail, ale keď si zaznačím, uprednostním, že chcem to robiť na základe kódu, potvrdzovať ten prevod, tak len ten kód budem musieť pripisovať. Ten kód, ktorý zadám, lebo zadám jedenkrát kód a potom zadám potvrdiť kód. A stále ten PIN kód, áno, PIN kód mám na mysli, bude treba s tým PIN kódom, bude treba potvrdzovať prevody napríklad partnerovi a nie cez SMS. Ale môžeme si k tomu potom ešte urobiť nejaký webinár týmto novinkám. Nie,
je to novinka, možno, že sú tam ešte nejaké také nuansiky, ale je to práve kvôli tomu urobené, že niekedy naozaj ľudia čakajú dlho na SMS-ku, respektíve na mailovú správu, tak takýmto spôsobom nebude potrebné ani čakať, zadám môj PIN kód, urobím prevod a prevod prejde. Miroslav Kuba, PIN kód funguje. Ja si tiež myslím, že pokiaľ to máte dobre nastavené, tak by to malo fungovať. Skúšajte si to. Ak by tam bol nejaký problém, tak sa samozrejme budeme k tomu vracať a vyladíme to. Dobre, poďme na tú novú prezentáciu. Ešte predtým, keby došlo k... Totiž to chceme, aby tá značka SVG, SVC ostala. Teraz vám dám takú malú anketu. Ktorý názov by ste uprednostňovali, aký by bol pod touto značkou SVC? Bol by to názov sociál... Org community. Ak uprednostňujete tento názov, tak dajte mi jednotku do chatu. Alebo Sky. To mi dajte dvojku. To je Social World Community alebo Sky World Community. Stále sa jedná o svetovú skupinu, komunu. Dobre, robte si to, dajte mi to do chatu. Ja budem pokračovať s touto prezentáciou. Každá prezentácia, ktorá sa robí, ktorú robíme hlavne B2B, že sedím, neviem, možno v kaviarni alebo v reštaurácii s potenciálnym partnerom, tak je dobré, aby tam bolo uvedené meno, hodnosť alebo funkcia alebo proste pozícia v spoločnosti a fotografii. Ja som tam narýchlo dal takúto moju fotografiu, ale dá sa tam dať taká okrúhla fotografia, tá by lepšie vyzerala, ja som to prekryl. Čiže toto je nutnosť. Ste dôveryhodní, človek vidí, že už máte dosiahnutú nejakú pozíciu, je tam vaše meno. Hneď na začiatok vysvetliť, čo je to Skyway, veľmi jednoducho. V sobotu, keď sme mali školenie s tým dramaturgom alebo scenáristom, veľa ľudí malo problémy definovať nejakou jednou vetou, čo je vlastne Skyway. Takže to veľmi jednoduché. Skyway je inovatívna preprava, ktorá sa pohybuje nad zemou na vysokopevnostných tunových dráhach, ktorá zabezpečuje, že nie sú žiadne zápchy, štruktúra koleje je nad zemou, žiadne znečisťovanie, doprava je poháňaná elektrinou, bez znečistenia atmosféry, žiadne hranice, myslím ako hranice na štátoch. Skyway môže byť postavený na akomkoľvek teréne, ako za akoukoľvek klímou. Samozrejme, tu ja urobím potom trošičku úpravy, že technológia môže byť postavená, alebo takto, len som to dneska narýchlo prekladal z angličtiny. Čiže aké má moderná doprava problémy, je samozrejme veľmi dobré poukazovať, hlavne ide na nás zima, zemetrasenia, že piesok v arabských krajinách, toto je typický jav, že dneska sme mali cestu a zajtra je tam piesok, keď prejde púštna búrka. A keď veľa ciest tam cez púšte samozrejme nie sú, ale
napriek tomu sú tieto problémy. Čiže poukázať tu na problémoch dnešných dopravných systémov. Môžete tu poukázať samozrejme na zápchy a tak ďalej, že je problém s transportom nákladov. To vidíme, dneska som išiel do Stupavy po obede 2 hodiny z Horných Savín. 2 hodiny, naozaj už som si trhal skoro vlasy, lebo tie kamiony, koľko sú na cestách, to nie je normálne. Čiže problémy sú vo všeobecnosti, že v hoci ktorom z druhov súčasných dopravných systémov, je to doprava nákladov, s osobnou dopravou, zápchy, že nebudem radšej hovoriť o Bratislave. To je len malá dedina v porovnaní s inými hlavnými mestami alebo s inými veľkomestami, kde naozaj tie problémy sú ešte viac vypuklejšie ako Bratislava. Čiže problémy s osobnou dopravou, s nákladnou dopravou, problém s logistikou. Nikdy v živote som nevidel toľko kontajnerov v jednom prístave, ako sme boli ešte v lani so Sergejom v Uruguaji. To vyzerá ako niekoľko poschodové budovy, tie kontajnery ukladané jeden na druhom, ale to isté je aj pri Dunajskej strede, tam je prekládka medzinárodná kontajnerov. Ak náhodou budete mať tady cestu, tak si dobte fotografie, to je veľmi zaujímavé, koľko kontajnerov tam je uskladnené. No samozrejme, momentálne tie existujúce pokusy, ktoré sú, neriešia tieto problémy, tieto pokusy sú neúčinné. Čiže v tom úvode tejto prezentácie, samozrejme sa predstavíte vy, je hneď poukazané na to, čo vlastne spoločnosť Skyway je, akú má technológiu. Veľmi obširne sa tam rozhovoriť nie je potrebné, len to, čo je na tom slajde. Potom poukážeme na problémy, aké sú v doprave, či už nákladnej, osobnej, v logistike, a povieme si, že tie riešenia, ktoré doteraz sú navrhované, nie sú proste účinné. A samozrejme, hneď prejdeme do útoku, čo ponúkame my, čo ponúkame spoločnosť Skyway, komplexné riešenie nákladnej aj osobnej prepravy. Tuto veľmi v krátkosti môžete tomu človeku, tomu budúcemu investorovi, partnerovi opísať, že proste máme vyvinuté systémy, napríklad Univin dvojmiestný s kapacitou dve osoby, maximálna rýchlosť 150 km, Unibike, Unicar, 6 osôb, Unicar, ďalší na 18 osôb. Všetko sú rýchlosti do 150 km, alebo Unibus, kapacita 14 osôb. Čiže tá rozmanitosť, tu poukážete na rozmanitosť, že naozaj nie sme nejak výrobcovia autobusov jednej dĺžky, jedného typu, ale sme výrobcovia, sme spoločnosť, ktorá už vyvinula a vyrobila niekoľko druhov dopravných systémov, ktoré sú určené aj na nákladnú dopravu, aj na osobnú dopravu. Čiže samozrejme, je to komplexné riešenie, ako som hovoril, nákladná osobná doprava. Zase Unibus, 48 pasažierov, máme vysokorýchlostný systém Unibusu, môžete 6 pasažierov. Tu môžete pripomenúť, že práve tento Unibus má názov Uniliot a prvýkrát sme ho vystavili na výstave Inotrans 2018 v Berlíne. No a potom nákladná doprava Unitrack, Unitrans. Unitrack tiež do 150 km rýchlosti, Unitrans tam je nejakých 60 kg na bežný meter. Čiže pri vysokorýchlostnom uvedená rýchlosť do 150, tak som, áno, samozrejme, hovorím, že to sú niektoré nuancy. Ďakujem za pripomienku Norby. Ja to ešte dnes večer prerobím, predpíšem, pokiaľ sú tam chybičky. Ale nie ide o to, aby to dneska bolo perfektné, ide o to, aby som vám ukázal, že je veľmi jednoducho a zrozumiteľne, tí ľudia si hneď utvoria obraz. Vtedy je dobrá prezentácia, keď ten človek počas vašej prezentácie vie vás sledovať s tým, že si utvára v hlave obrazy.
Táto prezentácia je práve smerovaná k tomu, aby si ten človek vedel predstaviť. Môžete túto prezentáciu mať v mobile, stiahnutú v PowerPointe absolútne bez problémov. Čiže opäť, tam sme povedali kapacitu rýchlosti veľmi rýchlo a tu, aby si ten človek vedel predstaviť tie systémy, nezabudnite povedať, toto sú všetko reálne obrazy, reálne fotografie, vyrobené, alebo fotografie boli urobené v ekotechnoparku v Marinej Gorke, čiže Unibike, Unibus, Unicar, Unitrack, nákladná doprava, tento napríklad 1 meter kubický na prepravu sypkých materiálov, Unitrans, pásová doprava aj do 10 kilometrov, Univind, dve osoby, ako som predtým hovoril, a vysokorýchlostný Unibus, čiže Unilot, 500 až 600 kilometrová rýchlosť. A tu je potrebné sa zastaviť a práve povedať tú vetu. Áno, s týmto sme ohúrili, očarili iných majiteľov alebo iných zástupcov transportných spoločností na Inotranse v Berlíne v minulom roku. Táto technológia funguje. Máme vysokopevnostnú strunovú kolejnicu. Toto sa mi nepodarilo do slovenčiny, lebo to je fotografia, ale viete to veľmi ľahko opísať. Je to dutá kolejnica, ktorá môže byť rôzneho tvaru, kde na hlave, na kolejnici je hlava kolejnici, ktorá je vybrúsená dokonale rovný povrch. Vo vnútri tejto kolejnice sú natiahnuté uhlíkovo-ocelové struny, ktoré spĺňajú tú možnosť, že natiahnutím zvyšujú kapacitu tej kolejnice a zvyšujú pevnosť tej kolejnice. No a okolo tých strún vo vnútri je kolejnica vyplnená špeciálnou antikoróznou betónovou zmesou, ktorá, už keď som povedal, že antikorózna, slúži na dva účely, aby tá kolejnica vnútra nezačala hrcavieť a samozrejme plný hluk. Nič iné k tomu nie je potrebné povedať. Miesto betónu môžete povedať, je to špeciálna antikorózna tlmiaca zmes alebo náplň. Keď sa vám nepáči betón, môžete povedať náplň. No a samozrejme, tuto je telo kolajnice a tu môžete povedať, samozrejme, tie kolajnice môžu byť postrojené alebo skonštruované rôznym spôsobom. A tu napríklad tá veľmi veľká výhoda je, že my nepotrebujeme kopať kanály na umiestnenie káblov, ako sa to robí v iných dopravných systémoch, ale my tie káble, internetové káble a rôzne komunikačné môžeme umiestniť priamo do týchto kolajníc. A tu vidíte tie trubky, ktoré sú tam vynechané. 5-krát je plynulejšia táto doprava, to znamená, že ľahšia, že je to naozaj, ten povrch je veľmi, veľmi rovný. Aby som rozmýšľal som, či tam tak plynulejšie, ale rôzne príklady som robil a je 3-krát silnejšie. Napriek tomu, že sa nedvíha celá cesta, ako treba na mostoch, na nadchodoch, tento systém, keď len zdvihneme 15 cm z tej cesty na šírku kolesa auta, alebo 20 cm, ako je šírka kolajnice, tak tá trať je 3-krát silnejšia. Tí, ktorí ste boli v ekotechnoparku a previezli ste sa unibajkom na tej trase, ktorá je na tých 200 metrov, 400 metrov, 200 metrov na tých pilieroch, tak ste videli, že tá kolajnica proste je hrubá ako mobilný telefón. Takúto hrubú. A ešte v tom je strun. A teraz si predstavte, že akú záťaž musí vyplniť, keď vzdialenosti medzi piliermi sú 400 metrov. A predstavte si, akú záťaž bude musieť uniesť tá trasa, keď
tie piliere budú na vzdialenosti 3 km. Lebo do 5 km už ten systém je vyriešený bez podpory. Máme tri druhy strunových kolajníc, tri varianty, polotuhý, tuhý, pružný. Myslím si, že to vie každý. Čiže máte to tu aj zdôraznené, proste takýmto nákresom, čo je to polotuhý, čo je to tuhý a čo je to pružný. Naša doprava, alebo náš systém môže jazdiť na rôzne plnivá, na rôzne pohonné hmoty, zemný, metán, vodík, ekologické paliva, samozrejme elektrina. To je dobré pripomenúť. A tie sú výhody. Aerodynamika. Našich kabín je niekoľkonásobne vyššia. Aerodynamika je vyššia. Nie odpor. Pozor. Aerodynamika je vyššia, odpor je nižší. Koeficient odporu CX pre naše kabíny 0,06. Pri 300-kilometrovej rýchlosti 90%, 90 na spotrebu 90% má vplyv aerodynamika. A pri 60-kilometrovej rýchlosti to robí 30%. No a koeficient odporu CX pri autách bežných je 0,4, čiže vidíte, že skoro 10-násobne je tu lepšia aerodynamika, respektíve nižší koeficient odporu. Vďaka tomu, že proste tá aerodynamika je tak urobená, to obtekanie vzduchu je také, aké je, napríklad pri Unibuse, kde sa mestí 14 pasažierov pri 100-kilometrovej rýchlosti na 100-kilometrovú vzdialenosť. Keď sa prepočíta tá elektrická energia na napríklad na benzín, tak je to 0,12 kg na pasažier. Na jedného pasažiera na 100 km. A podľa hmotnostného vzorca potom viete vypočítať, koľko to je mililitrov. A to isté platí pre vysokorýchlostný do 500 km za hodinu pri 6 pasažierov 500-kilometrová rýchlosť na 100 km a spotrebe 0,93 kg pri prepočte z elektrickej energie na palivo. Čiže vidíte, že to sú výhody naozaj. No a prekonávame s našou dopravou všetky dopravné analógie vo všetkých technologických parametroch. Či to je investičné náklady, čiže kapitálkos, či sú to operatívne alebo prevádzkové náklady. Vidíte, všade Skyway zo zelený, tu sú investičné náklady alebo kapitálové náklady, operatívne prevádzkové náklady. Spotreba energii, kapacita, environmentálne znečisťovanie, nehodovosť. A tu vidíte, s ktorými druhmi dopravy sa to za každým porovnáva. Je to vlak, je to kamionová doprava, monorail, lietadlo, železnice a tak ďalej, čiže maglev. Že lanovkové dopravné systémy, že tých systémov, s ktorými to je porovnávané, tak ich máte tu dole napísané. Toto má veľký, veľký význam, keď hovoríte s ľuďmi, ktorí trošku sa rozumejú do tej dopravy. Samozrejme, skyvesť rovná sa ekonomickosť, rýchlosť. Tu je porovnanie dodacieho času, čiže dodací čas. Dodací čas a cena. Áno, lietadlo možno rýchlejšie. To vidíme, že keď lietáte, tak sú veľmi obmedzená batožina cestujúcich, že?
Čo myslíte, z akého dôvodu môžete len 23 kg, 30 kg? Veľakrát vám to nedovolia. No preto, lebo aj veľa nákladu sa nesie v tých osobných lietadlách. Dve tretiny sa stále preváža tých osobnými linkami tiež. Čiže lietadlo je síce rýchlejšie, ale trikrát také drahé. Má už všetky tá kamionová doprava, vlaková doprava, námorná doprava a tak ďalej. Pod všetkými je doprava Skyway z hľadiska času a ceny. Porovnaní času a ceny. Je 10 krát naša doprava 10 krát lacnejšia ako potenciálne dopravné riešenie. To znamená, že máme tu Skyway, máme tu monorail, máme tu magnetickú levitáciu a Hyperloop. No tak porovnajme porovnateľné kilometr, že? Cena za 1 kilometr 3 až 8 miliónov dolárov pri našej technológii, monorail 36, magnetická levitácia 106 miliónov, Hyperloop 100 miliónov a viac. Porovnávali sa znečisťovanie, bezpečnosť, prevoditeľnosť, alebo kde sa dá technológia postaviť, rýchlosť. Čiže nie, naozaj tá prezentácia zostavená tak, že pokiaľ to dobre urobíte a rýchlo to urobíte, nebudete to obkecávať ako ja teraz, tak ten klient z toho má veľký úžitok. Tento slajd je aj s videom, len tu samozrejme, keď som to natiahol, tak to video nefunguje, ale v PowerPointovej prezentácii video funguje. Veľmi dobre je vedieť, že napriek tomu, že proste tá technológia je vynájdená v Bielorusku a v Minsku máme aj výrobný závod, aj kancelárie, že spolupracujeme so svetom. Proste Bielorusko nie je odrezané od spolupráce. Aj naša spoločnosť, celý software do našich systémov je dodávaný európskou spoločnosťou Dassault Systems. Renomovaná, kúpte si na internete, vyhľadajte si Dassault Systems, taká je to renomovaná spoločnosť. 3D experience, 3D formátny pri výrobe našej strunovej dopravy a práve táto firma nám pomohla v implementácii tohto systému do našej technológie. Autor technológie. Čiže sme zhruba v strede, trošičku viac v strede prezentácie, povieme maličko slov o autorovi. Že zaslúži si to pán Junický, aby jeho meno odznelo v každej prezentácii, ktorú robíme potenciálnym klientom. Anatoly Eduardovič Junický, vedúci dvoch projektov Organizácie spojených národov. Norby, mimochodom, ďakujem za ten materiál, tá pani mi to poslala. Je to potom distribuovať, to je materiál Organizácie spojených národov, kde je rozpísané do roku 2030, ale do roku 2050 ten udržateľný rozvoj. A Skyway je tam spomenutý a šarža je tam spomenutá v tomto materiáli. Centrum Skyway je tam spomenutý. Takže aj OSN u nás vedia a začnite s tým, že veď ako je to, prečo ste o tom prekvapení, však spoločnosť Skyway nie je taká spoločnosť, o ktorej nikto nevie, však v OSN sme agentom práve pre ten prípad dopravy a očistenia, aby som takto laicky povedal, sveta od znečistení. A priority ako vedúci dvoch projektov Organizácie spojených národov a ja autorom viac ako 150 vynálezov, 20 monografií, 200 vedeckých prác, predseda predstavenca medzinárodnej skupiny spoločností Skyway. Tu môžete krátko povedať, že táto technológia sa nevynašla včera, 40 rokov Pajunický sa zaoberá touto technológiou a to tu vidíte, keď hovoríte tomu partnerovi, s ktorým robíte prezentáciu, že tie nákresy sú z roku 1977.
nie je potrebné tam pokiaľ ozery rozvíjať alebo tak. Ale len mu poviete, že áno, dospeli sme od takýchto nákresov až k systému SpaceWay. Ak ťa to bude zaujímať, tak na budúci ti poviem o systéme SpaceWay, čo vlastne je. Ale vieš, hovoril som, že zniženie, znižovanie, zečisťovania našej matičky Zeme a zbavovania sa chemickej výroby, hlavne takej výroby, ktorá znečistuje našu Zem, tak SkyWay na to rieši, Pavinický na to rieši. Ale keď bude chcieť vedieť viac, tak je to na budúce ukáže. Patenty. To je veľmi dôveryhodné a veľmi výpovedné, keď hneď pri prvom stretnutí partnerovi potenciálnemu ukážete 83 patentov po celom svete, od Číny až po Austráliu. Zúčastnili sme sa 18 medzinárodných výstav, od Singapúru až po Berlín. V Lani. A to neboli len výstavy, kde sme propagovali našu strunovú dopravu. Bola to výstava napríklad aj v Moskve, kde sme propagovali náš Unicorn. A budú nasledovať ďalšie výstavy, kde postupne budeme naše ekodomy. Budeme hovoriť o humuse, budeme hovoriť o ďalších zelených technológiách, ktoré súvisia s našou spoločnosťou, respektíve s transportom. V roku 2018 spoločnosť získala certifikát systému manažérstva podľa medzinárodnej normy ISO 9001 z roku 2015. Máme aj ISO 14001 o životnom prostredí a ISO o bezpečnosti práce, to je myslím 25 000, nie som si istý. Výroba úspechy. Je potrebné povedať, máme vlastné výrobné haly v Bielorusku, v Minsku, priamo. A výrobná kapacita sa neustále rozšíruje. V októbri sme skolaudovali ďalšiu veľkú halu. Teraz sa buduje tretia veľká hala. Je tam v tomto závode viac ako 800 zamestnancov, vysoko špecializovaných inžinierov, vývojárov, konštruktérov. Nie sme len taká nejaká spoločnosť. To je dôkaz, proste ukážte. Máme ekotechnopark na 36 hektárov, kde už funguje 7 druhov, 5 druhov dopravných typov, myslím ako, a 8 druhov technológií. Marinej Gorky. Ďalšie centrum buduje momentálne v Šarži, kde bola prvá etapa projektu inovačného centra ukončená. Teraz už sa robí druhá etapa. Vedúci Emirátu Šajra Šarži Šejk Sultan bin Mohammad al-Kwasimi s generálnym riaditeľom univerzity. Viete, že s americkou univerzitou alebo na území tejto americkej univerzity budujeme toto naše centrum. Čiže dá sa aj s americkou univerzitou vidieť. Môžete povedať, že je podpísaná štátna objednávka v Dubaji na vybudovanie 15-kilometrovej trate práve v centre Dubaja, trate na stanicách. Budúci rok sa začne stávať. Dubajský korunný princ, šejk Hamdan bin Muhammad al-Maktum. To je človek, bez ktorého sa nepohne v Dubaji ani lístok na stromu. Aj keď tých stromov je tam málo. Ale on rozhoduje o všetko. On je šejk Dubaja. On je ministerský predseda. On je zastupujúci prezident Spojených arabských emirátov. Osobne s ním Junický jedná. To vidíte pri účasti na svetovom vládnom samite Spojených arabských emirátov v február v tomto roku. Vidíte Skypod. Už ten Skypod, ten náš unibus už je späť Marinej Gorke. To sú všetko významné veci. Náš centrum SkyWay a Ekotechnopark v Bielorusku navštívil od roku 2014-30 medzinárodných delegácií.
Skôr by som povedal, že už rok 2018, 2019, už keď to tam bolo viac menej vybudované. 32 medzinárodných delegácií. V súčasnosti sa nachádzame, je projekt v štádiu 14. etapy svojho vývoja. V krátkosti len povedať tomu klientovi, predstav si, že sme v predposlednej etape. Ako dobre, že si sa teraz práve dozvedel o tejto možnosti, lebo už keď budeme 15, ukončíme 15. etapu, žiadna možnosť dostať sa k našim podielom nebude. Už potom reálne akcie na burze za celkom iných podmienok budeš môcť, alebo tí ľudia si budú môcť kúpiť. Ako je dobre, že teraz som na teba natrhnul, alebo teraz si sa rozhodol prísť na toto stretnutie. Predstav si, že sme už predposledné 14. etapy. A 15. etapy to všetko končí. Myslím, ten startup. A povedzte v krátkosti, že je 15 etap startupu. Prvá etapa začala apríli 2014. A prekonali sme všetky tie detské choroby, ktoré neprekoná 80% startupových spoločností. Podľa iných štatistík až 93% startupových spoločností skrachuje. Buď nemajú dostatok financie, nevedia vyvinúť výrobok alebo službu, alebo produkt, ktorý si stanovili, že sa s ním budú zaoberať. Nepodarí sa im presadiť niektoré veci legislatívne. My sme všetky tieto choroby už prekonali. Už sme v 14. etape, predposledné. No aj pre teba posledná šanca. Je potrebné človeku pri tomto slajde povedať, že nemal kde uniknúť. Proste buď, alebo nebude medzi tými ľuďmi, ktorí v minulosti, v budúcnosti si budú tlcť hlavy o betón nové múry. Však mi ten, tá Janka mi to hovorila a ja sprostý som jej neveril. Každý môže investovať. Ponúkame investície pre každého od 15 dolárov. Ponúkame splátkové plány na dobu 10 mesiacov. A tu je potrebné povedať, že už tam investovalo viac ako 400 tisíc investorov, vrátane podnikateľov, učiteľov, technikov a ľudí rôznych profesí. Povedzte, pozrite si vašu štatistiku a povedzte, že len u mňa investovali ľudia z 87 štátov. Perspektívy. Povedzte tým potenciálnym vašim partnerom, prečo je dobré, že investuje. Aká perspektíva ho čaká, keď si urobí investíciu cez KVK? Dividendy, v prípade úspešnej realizácie projektu budeš môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Vieme, že pán Junický nepovedal, že nebude ďalší výkup. Povedzte mu, že už sa aj prvý výkup uskutočnil, prvý, nie 5 tisíc, 50 tisíc investorov spoločnosti malo možnosť predať svoje akcie alebo svoje podiely, to tam upravím, až so ziskom 10 krát. A to je pravda. Akcie sú dedičné. To znamená, že je to váš majetok. Ostane to v rodine, aj keď vy už nebudete tu. Ostane to pre vaše deti, pre vašich vnúkov. Ako dedičstvo. Ako sa blížime k tomu obdobiu, keď sa bude dať obchodovať s akciami, s terajšími podielmi, startupovými, uzavretými startupovými podielmi, keď na základe konvertibilnej zmluvy sa premenia jedna ku jednej na akcie, keď budeme na burze. A zase rozhodnutie len na vás. Môžete ich predať cez burzu, môžete tak dividendy, môžete časť odpredať, budete ich môcť investovať do projektov a tak ďalej. Takže tá variabilnosť je. Ako legalizovať? Lebo je legálna investícia? Nie je legálna.
Stačí tiež, nie je potrebné veľa teoretizovať okolo toho, ako tam, to viete a to preto, lebo tam procesy investovania do projektu SkyWay založené na zabezpečenej, zmeniteľnej, čiže konvertibilnej zmluve o pôžičke. Zmeniteľná zmluva alebo konvertibilná zmluva o pôžičke. Zabezpečená konvertibilná zmluva, čiže tá zmeniteľná zmluva o pôžičke je dohoda, ktorou spoločnosti poskytujete hotovostný úver, ktorý môže byť premenený na akcie alebo vrátený so ziskom až 4% ročne po 3 rokoch, nie do 3 rokov. Vašej investície. Uzatvorením zmluvy o konvertibilnej pôžičke a jej podpísaním sa stávate okamžitým vlastníkom akcií v spoločnosti a stanete sa spoluvlastníkom technológie SkyWay. Ak túto požiadavku nepodpíšete, respektíve túto podmienku nesplníte, nepodpíšete zmluvu, tak požičiavate svoje prostriedky za úverových podmienok a môžete ich získať späť po troch rokoch so ziskom do 4% ročne. Zase zdôrazním. Máš na výber dve možnosti. Môžeš byť spoluvlastníkom technológie, môžeš byť spoluvlastníkom spoločnosti SkyWay, budeš mať reálne akcie, s ktorými, keď spoločnosť pôjde na burzu, môžeš robiť, čo chceš, odpredať, nechať, čiastočne odpredať, počkať si na každoročné dividendy. Alebo keď nechce znášať rizika trhu v budúcnosti, tak sa môžeš rozhodnúť, že budeš kreditom, že budeš kreditovať spoločnosť, že požičiaš spoločnosti na určitý čas tvoje prostriedky, aby tá spoločnosť sa mohla rozvíjať ďalej. A po 3 rokoch po tvojej investícii, keď sa rozhodneš, tak môžeš požiadať o vrátenie svojho vkladu a plus maximálne, to môže byť aj 3, to môže byť aj 2% ročne tvojmu vkladu. Čiže máš svoje peniaze, jak keby si mal v banke. Viete, keď niečomu príde k nejakej kríze, banka vám nebude ručiť ani ručenie vkladov. Nič. Tu si máte možnosť odložiť svoje prostriedky, prečkať to najhoršie a buď budete investorom, alebo budete žiadať svoju pôžičku späť. Čiže získajte podiel výkonnostnej dopravnej spoločnosti. Chceli by ste sa dozvedieť viac. Samozrejme, tu môžete povedať, že toto boli len základné informácie, ktoré ste v kocke tomu potenciálnemu klientovi povedali. Ale tie hlavné informácie budem mať vo svojom osobnom kabinete, ktorý dostáva od spoločnosti gratis, ako poďakovanie za to, že sa pripojil k našej rodine investorov. Len na to je potrebné, aby vám dal meno, mailovú adresu, telefónne číslo, nič viac. Máte prezentáciu hotovú a pre mladých, ja som skúšal rozskenovať tento kód, je funkčný, skúste cez obrazovku. Virtuálna sieť SkyWay v virtuálnej realite na tvojom smartfóne. Čiže celá prezentácia, veľmi jasná, veľmi stručná. Videli ste, že nie sú tam popísané slajdy, čo je terajší trend, aby proste tie slajdy, na tých slajdoch boli obrázky a nie popísané, aby husto, vidíte, prehľadné, uveriteľné. Páči sa vám to, dajte mi do chatu plusky alebo mínusky. Nie je tu vymyslené nič, naozaj tie veci, ktoré
sú aj na hlavných stránkach. Ja si myslím, že celkom profesionálne je tá prezentácia urobená. Ja ešte opravím tie chybičky, ktoré sú, a potom tí, ktorí budete mať záujem, tak vám pošlem. Jednoduché, nič tu nie je potrebné vymýšľať. Naozaj nič. Len povedať fakty. No a samozrejme, ako som už vám hovoril, na stole, keď prezentujete, majte programy nachystané, vytlačené pekne vo farbe na A4. A vašou úlohou, uvedomte si jednu vec, že vašou úlohou je za veľmi krátky čas, za 2-3 minúty odhadnúť možnosti klienta. Na začiatok prezentácie, na začiatok stretnutia mu dávať také osobné otázky, aby ste tušili jeho možnosti. A potom stačí len jednu vec urobiť, že máte pred sebou tie programy, nič nebudete hovoriť a to hrot pera nasmerujete podľa vás na ten balík, ktorý si myslíte, že je schopný zaplatiť. Necháte si tam pero a pokračujete prezentácii. Občas sa pozrite na ňo a budete vidieť, koľkokrát sa on pozrie na hrot toho pera, že kde je postavené a od toho času sa mu nebude iné premielať v hlave, len to, že aha, $5,000 je tam, $5,000 je tam, ako to sa investuje. Vyskúšajte si to. Sú nejaké otázky k tejto prezentácii? Ja si myslím, že tak jednoduchá, tak profesionálne spracovaná, tak dobre, že ak máte iné otázky, tiež prosím o zaslanie prezentácie. No skončím, tak vypíšem si vaše mailové adresy odtiaľto z chatu. A potom vám to naraz pošlím. Také prosím o prezentácie. Ľudko Kapral, vítaj. Dlho som ťa nevidel na webináru. No, ešte vyhodnotíme tú anketu maličku, čiže vidím, že drvivá väčšina je za tú dvojku. Radovan, je to, pán Radovan, je to 5 minút, kdy sem klientce převáděl peníze a PIN kód SMS-kou funguje. Pán Solár, a čo s tými, ktorí už poškodili meno spoločnosti svojimi negatívnymi článkami, či sa nebudú špatne riešiť? No, ako viete, tej špiny bude ešte dosť. Tam nejde o to, že aby sme nejakým spôsobom proste sankcionovali tí, ktorí tam píšu. Nech si tam píšu. Počuť ma? Musím som mal vytiahnutý mikrofón. Nech si píšu. To je proste ich vec. Bez toho, to sú veľakrát aj platení ľudia, tí neprestanú písať. Nám ide o to v tej kampani, aby sa adekvátne množstvo kladných článkov objavilo. Aby človek nemal problém nájsť aj kladný článok o Skyway, alebo o technológii, alebo o kapitál. Aby tie kladné prebili tie špatné, potom na základe klikov, proste tie kladné sa dostanú na prvé miesto. Tých špatných bude. Proste ja som sa na začiatku, keď som sa zapojil do projektu, som bol strašne nahnevaný, naštovaný na tie informácie, ktoré boli na internete. A ešte nič vážne sa nestalo v spoločnosti v roku 2015-2016.
A vtedy už proste hovorili a snažili som sa do tých skupín niektorých chodiť, na ktoré som mal kontakt a vysvetľovať, nemá to význam. To, mi verte, to sú ľudia, ktorí sú a priori proti. A tešia sa ako ten palostančík, vie ten chlapec, ktorý, aj som to mal na webinári, ktorý sa ako tešil, že dosiahol toľko vypisoval na Národnú banku Slovenska, že Národná banka Slovenska vydala výstrahu. No výstraha neznamená, že podvádzame. Veľa národných bank vydalo výstrahu na investovanie do Bitcoinu alebo do iných coinov. Veľa organizácií, ministerstvo zdravotníctva vydalo výstrahu na fajčenie. Výstraha nie je automatický zákaz. Výstraha neznamená, že hneď tá spoločnosť robí nejaké podvodné veci alebo robí na základe nekalej činnosti. To je len výstraha. Upozornenie. Každý je zodpovedný za svoje zdroje, za svoje peniaze. Každý je zodpovedný za to, kde investuje. Nie Národná banka, nie Skyway. Skyway je zodpovedné za to, spoločnosť zodpovedná za to, aby všetko, čo slúbila, všetko, čo je na papieri, všetko, čo je zmluve, dodržala. Takže ako, viete, s tými ľuďmi je ťažko. Ale nám ide o to, aby sa teraz dvihla taká vlna nadšenia aj od nás. Aby sme svojimi príspevkami, nechcem povedať, zahltili internet. Ale aby sme tam dávali tie príspevky, lebo tým prispiejeme k tomu, že tie kladné články prevážia cez tie negatívne a bude ich viac. A potom budete vidieť, aká bude mienka, ako sa bude postupne meniť. Mienku nezmeníte za jeden týždeň, ani za jeden mesiac. Ale keď budeme vytrvalo proste robiť túto kampaň a budeme vytrvalo dávať pozitívne články a bude viacej informácií a nezabudnite, že spoločnosť sa vyvíja, proste tie informácie budú za každým zaujímavejšie, že už sa v šarži, už to vybudovali, už začíname budovať reálny projekt v Dubaji a tak ďalej, a možno aj inde. Budúci rok bude veľmi dôležitý. A preto dávame teraz fokus, teraz dávame zameriavame sa, aby sme vyškolili našich ľudí na sociálne siete, lebo tam sa všetko deje. Nikto neposiela poštou dopis, že Skyway je to, alebo to, alebo to. Ale všetko je na internete. Všetko je na sociálnych sieťach. Tak funguje svet. Tak funguje komunikácia. A pokiaľ naši klienti, partneri, investori nie sú vyškolení, ako narába s týmito sieťami, tak potom nevieme argumentovať. A naše články, ktoré by mohli byť na týchto sociálnych sieťach, nie sú. Je to len o tom. Takže ja sa nebojím poškodili. 2 roky nás stálo to, ako nás poškodili v Litve. Keď zmrazili účty, zatvorili odkúpenú zem, zakázali tam budovať, Junického doslova do písmena vyhnali a boli toho plné noviny. Ale ani jedna správa o tom, že v lani v septembri proste súd rozhodol, že to nebola nič pravda. Junickému dala za pravdu a Junický žaloval vládu a ostatné úrady na 10 miliónov dolárov. Tak keby mu to zaplatili, už tie 2 roky nám nevráti nikto. A viete, z toho sa potom odvíjajú ďalšie veci. Že avšak podľa toho plánu, ktorý mali už 2018, to mali byť dividendy. Ako tá spoločnosť klame. Ale nevedia, kvôli čemu sa predložil startup.
Žilinský miesto toho, aby začal v riadnom čase budovať v Litve, tak musel nájsť náhradné riešenia, našiel to v Bielorusku. A to potom viete. Ten to povedal a potom jedna národná banka, lebo sa zmení vedenie národnej banky, vydá stanovisko, vydá stanovisko a potom to preberá ďalšia národná banka, ďalšia. Neskúmajú podstatu. Potom to odvysiela televízia, tiež sa neopýta nás, napríklad teraz vo Vietname. Tí reportéri neskúmali druhú stranu. Odvysielali, že spoločnosť Skyway Capital je podvodná spoločnosť, má zatvorenú kanceláriu na prvom poschodí v Londýne. Všetko. Koho zaujíma, že tá kancelária bola pred dvoma rokmi zrušená kvôli tomu, že je Brexit? Koho to zaujíma? Nikoho. Odvysielajú a už je poškodené meno. Takže ako takto funguje biznis, žiaľ Bohu, iný to nebude, iné to nebude. Preto ako nemá význam pre nás sa zaoberať s takýmito ľuďmi alebo s organizáciami, ale my musíme iniciatívne tvoriť tú protiváhu takýmto ľuďom. Nediskutovať s nimi, ale zdieľať pozitívne veci, robiť pozitívne články. Áno, Palino, ja viem, že MBZ vyhlásenie, ale nič si nepreverila. A tak toto ide. Na základe dopisovania s nejakým chlapíkom, zásrandým, s prepáčením, ktorý bol v skupine, ktorý zlikvidovalo materskú firmu, MLM-ackú materskú firmu v Rakúsku, založili na Slovensku a tu podnikajú. On vypisuje dopisy na Národnú banku Slovenska a po 10. dopise Národná banka vydá vyhlásenie, že Skyway Capital to a to. On potom to odvysiela na svojom webinári a teší sa z toho, že dosiahli sme obrovský úspech, že Skyway Capital je zakázaný. Není zakázaný. To je výstraha. Áno, na základe podnetov vydala stanovisko. Ja vám verím, pán Knotek, ale práve našou úlohou je to, aby sme vedeli riadne argumentovať. A ja viem, že proste tí ľudia, ktorí nie sú presvedčení o tejto technológii, o tomto biznise, o tomto projekte, tak proste tí odídu. Pôjdu do iných biznisov. Ale tí, ktorí sme o tom presvedčení a veríme tomu, no tak mi neodíde. Ja som len zvedavý, čo sa bude písať, keď začneme budovať v Dubaji a tá doprava reálne pôjde. Zase nájdu niečo. A ktorý sa bude písať? Bude sa odvoláva, že nie sú dostatočné materiály alebo skúsenosti na bezpečné, hoci kedy to v budúcnosti môže padnúť. Stále budú písať. To je potrebné si zvyknúť. Ale opäť, všimnite si, aké články vychádzajú teraz, že my nechválime našu technológiu, ale poukazujeme na tie skutočnosti, ktoré v dopravných systémoch momentálne sú. Porovnávame, popisujeme aj iné nápady. Vo všeobecnosti. Robíme to veľmi, veľmi rozumne. Aj tak na to ľudstvo príde, že iné riešenie, iná možnosť nie je. A to je potrebný čas. Čiže pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja by som sa vám chcel poďakovať, že ste tu dnes boli. Utekám rýchlo sa zbaliť, lebo o 3. stávam. Ráno cestujem do Nigérie, do Lagosu, takže spať toho dneska veľa nebudem, napriek tomu vám želám
krásny zvyšok dnešného večera, pokojný spánok, ešte máte 48 minút, urobte ešte jednu registráciu, zavolať teraz rýchlo niekomu z rodiny, z priateľov. Posledná možnosť, vieš, máme 40 minút, musím to s tebou urobiť. Presuňte mu peniaze na jeho účet a urobte investíciu. Ďakujem ešte raz a dobrú noc.